A čaute, práve sme dotočili s bráchom futbal. A toto je vlog 4. A ak počujete môjho psa, dúfam, že ho počujete. Je to môj Tarzaník. Tarzaník, ukáž sa. Nevidíte, diváci. Fujči si hníci. A videli ste asi aj toho biele, čierne. No, tam je ten čierny, vidíte? A tam je Čupy. To je ten jeho matka. A to som ja, otecko. Ale kde? Otravujú ma. Vypadniť. Tak, toto je vlog 4. Neviem, keď dám vlog 5. Asi bude v záhrade. A prišli takto z ihriska. Prišli i možno vyšli. No. Vráťme sa k téme. Čaute. Neviem, čo mám robiť. Teraz som iba tak natáčam vlog 4, random vlog. Tu ma otravujú psi, nevedia, čo to sú. A potom tu je Peťko, Predátorov bratranček. Možno bude aj v vlogu 5. Sepko či Peťko. Jaj, a má uhlízne. Uhlízne, dávaj pozor. Smiešný je. Otravujte ma len, otravujte, dostanete. Fúči sú zlí psi. A? Ideš robiť selfiečku? Daj mi. Ja, daj mi, chceš mi ukradnúť. Poď selfie. Selfie. Počkaj. Daj mi výšku za rúk, aký je ťažký. Ale nič, že ti spadne. Nespadne. Bude to tvoj vlog. Daj mi. Nie. To je tvoj. Hej. To je koho bicykel. Predátor. Zdenko. Nie mi. Ale už mu nejde. Pečo. Potom ti dám zahrať, dobre? Máš ich. Hej. Dáš mi. Hej. Taký. Môže mi dať zahrať na tom. Ja mu dám. Tam sú hry. A tak čaute, idem sa hrať s týmto kepcom a píp.